Dobrý deň. V tomto type si ukážeme, ako identifikovať podriadenú už vyrábanú súčasť finálneho výrobku pri odosielaní finálneho výrobku do výroby v prípade, že výroba podriadenej súčasti nebola ešte ukončená. Ako na to? Informačný systém CITO ponúka v novej verzii svojim užívateľom možnosť odoslať do výroby podriadenú súčasť finálneho výrobku v predstihu, napríklad v prípade potreby realizácie dlhotrvajúcej kooperácie na takejto súčasti. Následne, pri odoslaní finálneho výrobku do výroby a vytváraní obsahu výroby pre tento výrobok, systém automaticky identifikuje rozpracovanú podriadenú súčasť a upozorní užívateľa na túto skutočnosť. Pre podriadenú predvyrábanú súčasť nepríde k vytvoreniu pracovných príkazov a pre kompletizáciu finálneho výrobku sa využije práve rozpracovaná predvyrábaná súčasť. Pre koho je táto funkčnosť užitočná? Túto funkčnosť využijú predovšetkým v spoločnostiach, kde je vyžadovaná predvýroba určitých podriadených súčastí finálneho výrobku z dôvodu časovej náročnosti ich výroby. Poďme si predstaviť túto funkčnosť priamo v informačnom systéme CITO. V prípade, že potrebujeme niektorú z podriadených častí finálneho výrobku predvýrobiť, vložíme túto podriadenú časť do predmetov zákazky, ktorej súčasťou bude aj finálny výrobok. Podriadenú súčasť je potrebné identifikovať ako interne vyrábanú z dôvodu eliminácie jej výskytu v expedičnom zozname. Podriadenú súčasť pošleme do výroby a môžeme na nej začať pracovať. Ak máme prichystané všetky podklady pre výrobu finálneho výrobku, pošleme tento výrobok do výroby. Pri vytváraní obsahu výroby pre tento výrobok systém automaticky identifikuje, že sa vo výrobe nachádza podriadená súčasť tohto výrobku a upovedomí o tejto skutočnosti užívateľa. Zároveň sa pri vytváraní pracovných príkazov pre rozpracovanú podriadenú súčasť pracovné príkazy nevytvoria. Ku kompletizácii finálneho výrobku bude využitá práve predvyrábaná súčasť. Vďaka tejto funkčnosti dokážete začať s výrobou časovo náročných súčastí v predstihu a informačný systém CITO vás informuje o stave rozpracovanosti pri vytváraní obsahu výroby finálneho výrobku.